Takže čaute, pozdravuje vás Saja Explore a ja Gabi Urbex. Dnes sme boli navštíviť jeden opustený detský pionierský tábor, ktorý už niekoľko rokov nefunguje. Musím uznať, že to bolo jedno skvelé, nádherné miesto, v ktorom sa naozaj zachovalo dostatok takých, by som povedal, vecí, ktoré vám vysvetľujú, ako to možno trošku fungovalo. Pretože pokiaľ navštívite objekt, ktorý už má holé prázdne steny, tak samozrejme už je ťažšie vyčítať, hej, že kde bol napríklad, kde boli izby, spoločenská miestnosť, jedáleň, prijímacia nejaká kancelária, administratíva, sklady, ale toto bolo naozaj super, som rád, ale tak vám poviem, že druhýkrát by som sem už neprišiel. Je to možno dvojhodinová túra dokopy lesom. Bohužiaľ dnes akože rád by som povedal, že dúfam, že mi to prinesie možno 50 followerov, reálne možno tak 5. Naozaj zastihol nás dážď, zastihla nás búrka a už sme si mysleli, že sa do tej danej nehnuteľnosti nedostaneme, pretože my nechodíme nejakým, by som povedal, násilným spôsobom. Koľkokrát sa nám stalo, že sme jednoducho prišli, cestovali sme cez pol Slovenska, došli sme niekam, kde bolo všetko zatvorené a proste sme sa otočili a povedali sme si so Sáškou, že tak sme mali alespoň nejaký pekný výlet. Sme sa povozili, cestou sme si dali možno nejaký ten trdelník, zmrzlinu, nakúpili si niečo možno v nejakom hypermarkete a išli sme domov. Ale vôbec sme neboli nahnevaní, ani sme nemali potrebu niečo ničiť a tak. Čiže aj tu na tomto mieste, keď sme došli, tak už to vyzeralo tak trošku, že si hovorím, že no nič, mali sme túru, ale všetko nakoniec dobre dopadlo. Čaká nás ešte možno hodinka túry k autu a toto bol masaker. Tak teda sa majte. Čaute. Vítam vás všetkých v mojom novom videu. Hneď po krátkom a jednoduchom úvode z exteriéru tohoto rekreačného zariadenia sa vám ozývam už priamo z kuchyne. Nebudem vám komentovať každý kúsok tohoto videa, nakoľko si myslím, niektoré momenty môžu zostať pokojne bez komentára, nech si lepšie užijete atmosféru niektorých momentov. Nachádzame sa v tomto opustenom rekreačnom stredisku na Slovensku. Toto rekreačné zariadenie slúžilo kedysi hlavne ako pionierský tábor. Ako si môžete všimnúť, v niektorých momentoch mám slabšiu kvalitu alebo slabšie osvetlenie. Žiaľ, niektorí z vás sa určite stretli so slovným spojením zákon schválnosti, ktorý zafungoval aj v tento deň,
Tesne pred týmto výletom na toto miesto, kedy som zistil, že sa mi moja základná hlavná baterka pokazila. Mám náhradnú, ktorá ani zďaleka nemá takých kvalít ako tá moja predošlá, takže sa ešte raz vopred ospravedlňujem a dúfam, že vám to nepokazí zážitok z tohoto videa. Chodili tu rodiny s deťmi, varili sa tu guláše, na ihrisku ste si mohli zahrať volejbal a v tomto tichom prostredí ste dokázali naozaj vypnúť od akéhokoľvek ruchu okolitej civilizácie. A keď sme sem prišli, mal som pocit, že som sa prišiel pozrieť na skrytý poklad. Na takmer dokonalo zachovalé miesto, ktoré ešte stále dýcha, alebo inak povedané tak pokojne spí, dúfajúc, že ešte niekedy nájde zmysel či uplatnenie. Najväčším problémom, ktorý si myslím viedol k tomuto stavu, je aj zlá prístupová cesta, ktorá sa postupne ničila používaním lesných mechanizmov z okolitej ťažby dreva. Mimo iného som našiel mnoho osobných príbehov a zážitky rôznych ľudí, ktorí tu prežili časť svojho detstva, boli súčasťou tábora a zúčastnili sa tu na rekreácii. Mnohým ľuďom zostáva z tohoto pohľadu už len smutné konštatovanie, že prečo všetko dobré, čo fungovalo, si necháme takto zničiť či odstaviť. Môže ale za tento jav aj jeho terajší vlastník, ktorý, ako som tiež čítal, sa o danú nehnuteľnosť prestal starať, ako náhle im to pristálo do vlastníctva. Nechcem konkretizovať dané miesto, aby ho nebolo ľahké vypátrať. Aj to musím uznať, že niektorí ľudia sú fakt zvláštni. Predstavte si, že ako náhle videli poprvýkrát fotky z tohoto miesta, tak boli v úžase. Vraj je to nádherné miesto a chceli by sa sem prísť pozrieť aj s rodinou. Keďže ale lokality neprezrádzam, potom som si na príspevku našiel zo pár vyrehotaných smajlíkov, reakcie, ktoré zosmiešňovali celý môj príspevok, a to iba preto, že som im neprezradil dané miesto. Ja sa síce len usmievam a som v pohode, pretože radšej budem nenávidený urbexer ako človek, ktorý bude zodpovedný za rozpad niektorých lokalít. Keďže sme sa dostali na prvé poschodie, kde boli izby, tak vám teraz na chvíľočku prestanem komentovať a skúste sa vcítiť alebo urobiť si svoj vlastný názor o danej lokalite.
Tu nás sa ešte presúvame na to najvyššie poschodie, ktoré vlastne je zároveň posledným. Nebudem vám to tu komentovať, aby som vám nekazil dojem a potom si ešte povieme niečo o pionierských táboroch a ako to tam vlastne kedysi fungovalo. Aby niektorí z vás neboli zmetení, čo je zase toto za schodisko, tak vlastne v tomto rekreačnom areáli boli schodiska dve. Doteraz sme prechádzali prvým schodiskom, ktoré bolo umiestnené po pravej strane tohoto zariadenia, ktoré viedlo k samostatným izbám. Teraz sme prešli schodiskom, ktoré bolo umiestnené naľavo v tomto rekreačnom zariadení. A tu sa dostávame, ako si môžete všimnúť, k ďalším veľmi príjemným a zariadeným izbám, avšak nás tu čakala ešte veľmi zaujímavá miestnosť, alebo hala. Momentálne vchádzame do tejto spoločenskej miestnosti, no povedzte sami, či to nie je nádhera. Až som mal chuť si tak trošku posedieť, popremýšľať v tomto tichu a absolútne nič neriešiť. Myslím si, že pre mnohých z vás boli najkrajšie detské prázdninové spomienky práve v pionierských táboroch. V pionierských táboroch ste si našli kopec priateľov a na každý deň bol pripravený nejaký program, aby ste sa nenudili, keď ste trávili celé dni v prírode. V takýchto zariadeniach, respektíve v pionierských táboroch, ste sa naučili rôzne pesničky, vyrábať veci z moduritu, používať buzolu alebo napríklad podávať prvú pomoc alebo mnoho iných ďalších vecí. Takisto chodíte vlastne po výletoch v prírode a na turistiku. Potom vás napríklad aj za odmenu mohli čakať nejaké tie nočné hry, diskotéky, karneval alebo olympiáda. Určite mnohí z vás nemali radi ani budíček či rozcvičku alebo upratovanie či večierku. Dokonca čo som čítal a našiel som brožúrku ohľadom tohoto miesta, tak som zistil, že brožúrky boli písané napríklad aj v maďarskom či v nemeckom jazyku. Takže som vlastne zistil, že mnoho detí alebo turistov, ktorí prichádzali na toto miesto, tak boli aj z týchto krajín. Pionierské tábory vlastne boli výraznou súčasťou trávenia voľného času detí a mládeže behom letných prázdnin. Záujem štátu sa tu stretával s potrebami rodičov, hlavne tých mestských. Tým sa otvárala príležitosť zaopatriť deti po dobu zamestnania po tom, čo skončil školský rok, a to najviac za výhodných finančných podmienok. Pionierské tábory sa vlastne sústreďovali na 4 až 5 okruhov. Prvý bol etický, vlastne socialistická morálka, kolektívny život v tábore a vštepovanie občianskych postojov. Ďalší okruh bol brannosť a vlastenectvo, teda branné hry, kvízy či besedy. Potom bol vzťah k práci, hlavne v kolektíve, stavanie tábora, upratovanie, brigáda, pomoc v kuchyni, príprava dreva a tak ďalej. Potom bol ďalší okruh telesnej výchovy a športu, teda ranné rozcvičky, športové súťaže, olympiády, turistika, estetická a kultúrna výchova, nácvik ľudových tancov, neskôr moderné, takisto nácvik piesní, príprava estrádnych čísel, scénok na večer alebo nejaké zaujímavé krúžky. Musím ale povedať, že tak ako sa zmenila doba, tak sa bohužiaľ zmenili aj deti.
Dnešné letné tábory už neponúkajú to, čo kedysi, a môžem povedať, že pre mnohých rodičov sú to aj celkom nákladné položky a nemôže si to bohužiaľ dovoliť každý. Každopádne cestou naspäť, ako sme už odchádzali pomaličky z tohoto rekreačného zariadenia, som vám ešte urobil zo pár takých drobných, by som povedal, záberov. Nech sa môžete ešte na niektoré detaily lepšie popozerať. To je z mojej strany asi tak všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ by ste mali nejaký zaujímavý tip, tak nájdete na mňa kontakt v popise videa. To by bolo z mojej strany asi tak všetko. Zdieľajte, lajkujte, komentujte, dajte odber, nech vás potom môžu čakať ďalšie videá z mojej tvorby. A teda ďakujem za váš čas, majte sa krásne.